Zdravím vás. Tak dnes po dlhej dobe dáme povieme si aspoň na pár minút o kyslej kapuste, o fermentovanej kyslej zelenine, kvášákoch, uhorkách. Je to veľmi výborná vec. Sú tam skvelé mliečne baktérie, prospešné, teda miliardy baktérií, ktoré prospievajú nášmu bruchu, ktoré tým pádom vyživuje aj celé naše telo, mozog. Čiže treba si troška ponaprávať aj čreva a celé telo. Vlastne pomáha to na viacero vecí. Napríklad správa z roku 2006 uvádza, že probiotické výhody z fermentovaných potravín zahŕňajú znížený celkový zápal v gastrointestinálnom trakte aj mimo neho, zlepšenie poruch trávenia, ako je syndrom netesného čreva, ulcerózna kolitída, IBS a pouchitída, zlepšuje to imunitu, lepšie absorbuje živiny, prevencia a liečba hnačky, prevencia a redukcia symptómov potravinových alergií, vrátane intolerancie laktózy, alergie na mliečnu bielkovinu a iných, zlepšuje vysoký krvný tlak, znižuje riziko rakoviny, zmiernenie zápalu artritídy, zníženie príznakov ekzému, znížený cholesterol, ochrana pred infekciou H. pylori, lepšia imunitná odpoveď u pacientov s AIDS, zlepšenie vaginálne zdravie a prevencia bakteriálnych infekcií, ako sú infekcie močových ciest a bakteriálna vaginóza, a prírodný liek na ochorenie pečene, mozgu, hepatickú encefalopatiu. Je to kvôli priamym a nepriamym vplyvom probiotík na rôzne orgány a systémy, najmä na rýchlosť, ako telo produkuje zápal a riadi produkciu hormónov. Dobré baktérie a iné organizmy žijúce v čreve by sa mohli považovať za vlastný orgán, pretože sú kriticky dôležité pre zdravie mozgu, hormónov srdca, plúc, pečene a tráviacich orgánov a obsahujú väčšinu imunitného systému. Takže kyslá kapusta udržuje zdravé trávenie. Kyslá kapusta je veľmi nízkokalorická, ale ako vidíte, je to protizápalové jedlo. Okrem toho, že obsahuje probiotika, je dobrým zdrojom antioxidantov a vlákniny. Dokonca aj konzumácia malého množstva denne, len niekoľko polievkových lyžíc poskytuje skvelý zdroj živín, vrátane vitamínu K, vitamínu C, vápnika, draslíka a fosforu, a samozrejme probiotik. Ako bonus navyše premnoženie mikroorganizmov vo fermentovanej zelenine zvyšuje jej stráviteľnosť a zvyšuje vstrebanie rôznych živín. Jeden dôvod, prečo by ste mali konzumovať menšie porcie, je ten, že má trochu vysoký obsah sodíka, čo je približne 20% dennej dávky, odporúčenej dennej dávky v každej polšálke, keďže soľ je jednou z hlavných jej zložiek. Jedna porcia kyslej kapusty, asi 75 gramov, obsahuje asi 14 kalórií, 0 gramov tuku, čo je výborná vec, 4 gramy vlákniny, 3 gramy sacharidov, gram cukru, gram bielkovín a 496 mg sodíka, na ktorý si troška treba dávať pozor, 11 mg vitamínu C, vitamín K, obsahuje ešte aj
železo, miligram mangánu, miligram vitamínu B6, pyridoxínu, vitamín B9, čo je kyselina listová. Kyslá kapusta vlastne udržuje zdravé trávenie, zlepšuje imunitu, pomáha znižovať zápaly a alergie, podporuje kognitívne zdravie a náladu. To nebudeme všetko rozpisovať, takže takisto pomáha v boji proti rakovine. Čiže veľmi prospešné kapusta je veľmi prospešná na zdravie. Zelenina vlastne, čo sa týka zeleniny, tam sa samozrejme v každej zelenine sú aj nejaké tie iné vitamíny a teda dá sa kvasiť takmer všetko, či od kyslých uhoriek, kvašáky, takisto tie vitamíny sú veľmi podobné, čo sa týka aj kyslej kapusty, aj teda zeleniny. Takže k tomu asi toľko. Robia to aj samozrejme v Európe, v ázijskej kuchyni. Spomeňme len, že v Japonsku tiež pripravujú miso a natto. Indovia pijú lassi, čo je jogurtový nápoj. Kefír v Európe. Spomeňme len korejský kimči. Čiže dá sa všetko použiť. Dá sa nakladať cesnak, slede, uhorky, kvas. Čiže takmer všetko. Do kyslej kapusty alebo aj samostatne alebo s karfiolom sa môže pridať 500 gramov akejkoľvek čerstvej repy. Má potom takú červenú farbu, pár guľôčok čierneho koreňa, nového koreňa, bobkové listy môžete 2. Kto preferuje namiesto obyčajnej kuchynskej soli morskú sol, himalajskú sol, kľudne ju môžete použiť namiesto obyčajnej soli. Takže veľmi vrelo to odporúčam. Takisto môžete použiť aj jablko. Čo sa týka jablka, ja to veľmi rád chrúmem také kyslé, čiže ja si dávam jablko viacej, poprekrajujem na polovičky alebo na štvrťky alebo také maličké. Má to veľmi výbornú chuť. Takže môže sa použiť na kimči, pekingská kapusta samozrejme. Keď je to vlastne v teple, rýchlejšie to vykvásí. Keď dáte do chladu, treba počítať viac ako tie 3-4 dní, aj 5 až 7 dní. Za 2-3 dní to máte vykvasené v teple, začína teda kvasiť. Takže fermentovaná zelenina napomáha k acetobázickej rovnováhe, takisto posilňuje imunitu, krvotvorbu, má antitoxické účinky, je prirodzeným zdrojom enzymov, minerálov, vitamínov, podporuje chuť do jedla, zabraňuje tvorbe žalúdočných vredov,
potláča neprimeranú chuť na sladké, obnovuje črevnú flóru, používanie antibiotík, čiže veľmi vrelo to odporúčam. Takže kvásiť môžete vlastne takmer všetku zeleninu, ako som spomenul, od uhoriek, od cvikle, od cibule, cesnaku. Na sladko-kyslo si môžete dokonca spraviť aj huby, čo by sme ešte mohli tak spomenúť. To je asi tak aj pomaly všetko. Slovo pickles je prevzaté z angličtiny a jeho význam je naložená zelenina, takže vlastne je to naložená fermentovaná kyslá zelenina, kde sa môže pridať cukor a ocot. Po prípade môžete použiť, ak nemôžete ocot kvôli dne, môžete použiť len soľ, korene a bielinky si môžete pridať. Môžete si tam pridať bobkový list, kôpor. Môžete si tam nakrájať do uhoriek mrkvu. Môžete si tam pridať malú cibulku, cesnak, takže výborná vec. Môžete si pridať samozrejme papričky, ak chcete ostrejšiu, respektíve čili papričky, ak chcete mať aj ostrejšiu kvasenú zeleninu. A dúfam, že budete spokojní. Ja to robím stále a napriek tomu, aké som mal problémy, tak to trávenie sa pomaličky, ale isto zlepšuje. Takže vrelo odporúčam. Takže zase na budúce uvidíme, čomu sa troška povenujeme. A dúfam, že si tak postupne preliečite črevá ako ja.